Choď. Chodíš? Točím dokonca. Tu tam nebude na zábere, ty volá. Jedna sa si musí nazvať, ale už to vychutnávam. Krk nič. Čo to opiče? Tak sa snaží. Všetci tam budú, čo tu boli? Čože, ono, čo sa nie? Toto nie je to bubu, lebo on vie, že on robí a to bubu. Zmyť vokad. Zamrzlo. To neumie, ne? Aj on. Ale je to škáre. To je úplne, to je... Ale to koľko je škáre? Zajtra napíšte to. Pavel letí na zlatý. Zajtra napíšte. Kto to chce vidieť video z kreslenia, zajtra napíšte. To musím povedať, neviem to nehovorí. To si bude vykračovať po meste, nikto bol toho okolí. Inak po piči, aha. Som bubu. Piča. Tam bude ako kríž ešte. Ja som jeho bubu, lebo on vie prečo. A to zbadá, on bude vedieť, že je pokreslený. To nezbadá, jak. Aké si mi tam ešte poháre robíte? No, dávaj. Choď tomu. Chcete tam odmieť Jesse? Počkaj, do? Jasné. Pozor, nezavadaj. Justin. Do? Ešte takú nechutnú otvoť trošku. Čakaj, tam je popísaný spredu. Počkaj. Počkaj, musím zrať baterku, mi to dáme. Podnik nemal ani ona. Čo? Pali, ty si koc. Ale to uvidí, ty si cítil. Však on je tam popísaný. Tak toto nerobilo.